OK, decka, poprosím vás poslednú otázočku, aby sme stihli všetci odprezentovať. No, som sa chcela opýtať, a keď sú, a koľko je maximálne manželka, keď zostanú? Tak to je neviem. 35 rokov. Asi, a ešte Filipku. Že, viete si to, akože sa zapotám do tých hrias? Tak to je. Veď sú veľký. Hej. 3 až 6 metrov, to je väčšie, než mačúčka. To je nejaký, takýto veľký proti človeku. Jo. Takýto. To sa na otázka, niekto má. Ešte to super, bolo to veľmi zaujímavé. Zapliskame ešte raz.